Je 2. február. Vitajte pri najnovších správach. Súbežne s návštevou prezidenta Vučiča vo Francúzsku, v Paríži na trojdňovej návšteve je aj delegácia Srbska, v ktorej sú minister financií Siniša Mali, minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Tomislav Momirovič a zástupca belehradského primátora Goran Vesič. Hlavnou témou stretnutia s rôznymi francúzskymi predstaviteľmi je napríklad belehradské metro, ale rokuje sa aj o iných dôležitých hospodárskych otázkach. Včera sa naši delegáti stretli s tromi francúzskymi ministrami a dnes navštívili spoločnosti Alstom a Egis, ktoré budú pracovať na výstavbe belehradského metra. Srbský minister Mali povedal, že je veľký záujem zo strany francúzskych spoločností, aby investovali do projektov v našej krajine. Európsky parlament je pripravený začať druhú fázu stranického dialógu s Národným zhromaždením Srbska. Oznámil to David McAllister, predsedajúci výboru zahraničných vecí Európskeho parlamentu, po ukončení telefonického rozhovoru s predsedom Srbského parlamentu Ivicom Dačičom. McAllister diskusiu zhodnotil ako veľmi podnetnú a spresnil, že delegáciu Európskeho parlamentu budú predstavovať europoslanci Vladimír Bilčík a Táňa Fajonová a súčasťou delegácie znovu budú aj európski poslanci Eduard Kukan a Knut Fleckenstein. Spolupráca medzi Srbskom a Ruskom v oblasti dopravy je veľmi dobrá a ruské spoločnosti majú záujem investovať do vodnej dopravy a obnoviť riečne loďstvo v Srbsku. Bolo to oznámené po stretnutí podpredsedničky vlády Srbska a ministerky baníctva a energetiky Zorany Michajlovičovej s predstaviteľmi ruskej spoločnosti Kvárc Nové technológie. Nachádzame sa pred veľkými rozhodnutiami v oblasti elektroenergetiky a chceme sa zamerať na výstavbu stredných a veľkých hydroelektrární, pretože týmto spôsobom získavame 30% energie, uviedla Michajlovičová a dodala, že investičný plán v baníctve a v energetike prevýši hodnotu 10 miliárd eur. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii chytili DJ 20 rokov a DN 19 rokov kvôli existencii podozrenia, že sa dopustili trestného činu neoprávneného prechovávania omamných látok. Pri kontrole osobného auta, v ktorom sa podozriví nachádzali, polícia našla 114 gramov rastliny, o ktorej sa predpokladá, že je to marihuana. Zadržaní boli na 48 hodín a ďalej poputujú pred základný verejný súd v Starej Pazove. Zajtra sa v Starej Pazove v miestnostiach Skúsu hrdinu Janka Čmelíka uskutoční 20. schôdza Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. Bude to prvé tohtoročné a priame zasadnutie po 5 elektronických schôdzach, ktoré sa konali kvôli koronavírusu online. V rokovacom programe sú výročné správy výborov pre úradné používanie jazyka a písma, pre vzdelávanie, informovanie a kultúru Národnostnej rady na rok 2020, ďalej schvaľovanie plánu a programu práce Národnostnej rady na rok 2021, schvaľovanie finančného plánu Národnostnej rady, tiež schválenie pravidiel na reguláciu postupu verejného obstarávania v Národnostnej rade. Členovia budú rokovať aj o pláne a programe Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov na rok 2021 a predložené budú aj informácie o doterajších etapách na príprave výstavby Slovenského centra v Novom Sade. Tiež sa majú zmieniť o voľbe riaditeľov v niektorých základných školách a posúdiť kvalitu jednotlivých učebníc v slovenskom jazyku. Schôdza začína zajtra o 17. hodine. Od včera zdražila elektrická energia o 3,4%. Ak je vypnutý laptop, ale ostane zapojený v elektrine, alebo ak je mobil nabitý a stále je zapojený do elektrickej siete, míňa sa zbytočne 4,5 kW týždenne a ročne až 235. Podľa našich výpočtov tak zbytočne platíme ročne o 1800 dinárov viac, len preto, že spotrebiče, ktoré nepoužívame, nevypojíme zo siete. Ako teda ušetriť elektrinu, čo treba vypájať, odpovedá Davor Macho, odborník na bielu techniku. Všetky púňače za mobilné telefóny, za laptopy, za všetko, čo sa plní, čo je uključeno do struje, čo má voľakú lampienku, ona troši struje, aj by bolo to najlepšie vypojiť zo struje, aj napríklad prvo posle LED sielice tietoka, mieňať tie, čo sa od 100, 150, 200 W zameniť za LED lampi, ker je sa od 8, 10, 12, 15, 20 W, to je dosť veľká ušteda. Sušička za sušenie šatov, napríklad, ak sa
čistia tie filtery, tak bude lepší protok vzducha. Čo by mohlo ešte? Vieš, mašina naplniť ju plnú, tak bude nie na pol prania, nebo tak sa dočka, tak sa naplňa, naplní, vieš, mašina aj to je to. Podľa údajov zo stránky COVID-19 RS v Srbsku bolo za posledný deň testovaných 12 191 ľudí, z nich 1903 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka Vojvodiny, Ústav verejného zdravia Vojvodiny oznámil, že za posledný deň na území pokrajiny je evidovaných 344 nových prípadov nakazenia koronavírusom a celkový počet aktívnych prípadov nákazy vo Vojvodine je 7304. A upriamime sa aj na Starú Pazovu. Za posledný deň bolo zaregistrovaných 18 nových prípadov nakazenia a momentálne je v našej obci 205 aktívnych pacientov s diagnózou koronavírus. Naďalej je z troch covid-ambulancií otvorená len jedna, a to priamo v Starej Pazove. Denne sa tu prihlási okolo 90 ľudí, z nich polovica ide na kontrolu a druhá polovica má podozrenie na nákazu a tí aj podstúpia antigénové testy. Po dlhšej nútenej pauze kvôli koronavírusu sa dnes v evanjelickom kostole hneď po pravidelných službách božích konalo stretnutie členiek oltárneho krúžku starších žien. Vznikol pred 47 rokmi a v marci bude 27 rokov odvtedy, čo krúžok vedie pani Katarína Forgáčová. V Starej Pazove pri evanjelickej cirkvi existujú už mnoho rokov dva krúžky žien. Tabita, oltárny krúžok mladších žien, a druhým je oltárny krúžok starších žien, ktorý vznikol v roku 1974 na návrh vtedajšej pani farárky Elenky Balážovej. Po nej a po Kataríne Uherovej prevzala úlohu vedúcej Katarína Forgáčová, ktorú všetci v zbore poznajú a vážia si ju. Ma teší, že v našom cirkevnom zbore vlastne ona ten svoj talent, tie svoje dary, ktoré mala ešte tam v 70. rokoch a ďalej sem bližšie využila a šírila, ako by sme dnes povedali, šerovala tú svoju lásku a ten svoj dar. Katarína je jedna z riedka ľudí, ktorí naozaj boli obdarovaní Pánom Bohom rôznymi darmi, a ktorá tie dary, ako to Biblii píše, že nezakopala tie talenty do zeme, ale ich dala na používanie pre všeobecné dobro. Strašne som proste dojatá, keď počúvam jej výklady, jej slova. U nej na stole sú iba knihy, odporúča mi často, čo mám si ja prečítať, alebo niektorú pesničku, ktorú si často prespevuje aj sama. Oltárny krúžok žien má veľký nadčasový význam. Zoskupujú sa tu veriace v cirkevnom spoločenstve, ktoré ich drží, povzbudzuje a naplňa. Katarína Forgáčová je už 27 rokov vedúcou tohto krúžku. Okrem príprav rôznych príhovorov, modlitieb, básni, piesní, jej zodpovedná úloha obnáša ešte viac. Veľmi veľa som navštívila nemocných. Je to koho aj po 2-3 raz, kto dlhšie býva chorý. A naveky som si našla priliehavý príhovor, aj sme, pravda, spievali so spolu sestrami, kto kedy išiel, kto kedy mohol, kto koho kedy poznával, to tak bolo. Ak to epidemiologická situácia dovolí, ženy z obidvoch oltárnych krúžkov, aj mladších, aj starších žien, sa opäť plánujú pravidelne stretávať a v roku 2021 sa tešia aj na oslavu storočnice osamostatnenia evanjelickej cirkvi. Stefan Subotič z Belegiša, ktorý začiatkom decembra minulého roka kvôli leukémii podstúpil transplantáciu kostnej drene, sa aj naďalej nachádza v Nemecku v meste Flensburg a musí pravidelne chodiť na kontroly, pretože prvých 100 dní po transplantácii to je najrizikovejšie obdobie. Stefan má momentálne tzv. Transplantačný vírus, je pod stálym lekárskym dohľadom a pokračuje v ďalšej potrebnej liečbe. Aby úplne vyzdravel, potrebný je aj čas, aj veľa trpezlivosti. Streda polooblačná, pravidelne sa budú striedať aj oblačné, aj slnečné intervaly. Teplomer bude ukazovať od 1 do maximálnych 13 stupňov a slabý vietor ráno z juhozápadu, ďalej počas dňa z juhu a popoludní z juhovýchodu. V následujúcich dňoch teplota neklesne pod nulu a najvyššie denné teploty sa budú pohybovať nad 10 stupňami. Vojvodinský kalendár hovorí, že dnes sú Hromnice a meniny má Mária, zajtra oslavuje meniny Blažej. Všetko najlepšie a s novými správami
témami sa prihlásime opäť zajtra v rovnakom čase.